Zväz maďarských kresťanských demokratov odovzdával cenu Gézu Szulőa. Ocenenie, ktoré bolo aj tento raz odovzdané v deň výročia prijatia košického vládneho programu, sa udeluje osobnostiam, ktoré svojou prácou a činnosťou prispievajú k zachovaniu a rozvoju maďarskej komunity na juhu Slovenska. Tohoročnými ocenenými sa stali novinár Peter Havaši, básnik a osvetár Ištván Mázik a spisovateľ Lajos Grendel, držiteľ Košutovej ceny. Lajos Grendel pred niekoľkými rokmi utrpel krvácanie do mozgu a tak je podľa jeho slov ešte zázrak, že sa vôbec dokáže postaviť pred mikrofón a podeliť sa o svoje myšlienky. Hát ez egy rendkívül fontos számomra, mivel a tulajdonképpen a táto cena je pre mňa mimoriadne dôležitá, keďže popri Madáčovej cene je to ďalšia cena hornej zeme, ktorou som bol ocenený a som nesmierne šťastný a dojatý. Borzasztó boldog vagyok és meghatott. Ráadásul a nagyszüleimet, az anyáimat. Navyše mojich starých rodičov z mamkinej strany vysťahovali v 45. s 50-kilogramovými balíkmi. Jednoducho ich poslali na opačnú stranu hranice. A to chcem zdôrazniť, že môj dedo bol rodákom z hornej zeme a tak ma toto vyznamenanie mimoriadne potešilo aj z tohto dôvodu. Én azt hiszem, hogy amit a Szülő Géza társulás, polgári társulás kitűzött, hogy éppen ezen a napon díjazni akarja azokat a felvidéki magyarokat, akiket hát, ahogy mondták, példaképül akarja állítani a fiatalabb nemzedék elé. Én azt hiszem, hogy ennek a két időpontnak a találkozása... Myslím si, že to, čo si občianske združenie Gézu Szulőa vytýčilo, že práve v tento deň chce oceniť osobnosti z juhu Slovenska, ktorých považujú za príkladných svojim konaním a prácou smerom k mladším generáciám, je vhodné stretnutie dvoch termínov, keďže je tu snaha oceniť tých ľudí, ktorí pre maďarské spoločenstvo na juhu Slovenska niečo robia alebo robili. Pre mňa je toto ocenenie určitým záväzkom. Ja sa už teraz v dôchodcovskom veku venujem vydávaniu kníh a novín a myslím si, že Kašaj Fidel, košický spravodaj, je jedným takým maďarským periodikom, ktorý sa objavil už v minulosti. Nagyon fontos szerepet tölt be, nem csak a nyelvileg, hanem nagyon hátrányos és szorvány területen. Avšak aj dnes napĺňa dôležitú úlohu nielen po tej jazykovej stránke, ale pre maďarských čitateľov okrem všeobecných informácií prináša aj informácie o možnostiach na spoločné strávenie času. Ez a díj nem csak az elmúlt évek, hosszú évekbeli tevékenységnek a jutalma díja, hanem én úgy érzem, hogy ez számomra egy kihívás is a jövőt illetően. Mint mondtam, az ember sokszor úgy érzi, toto ocenenie nie je len ocenením práce uplynulých rokov. Ja ho skôr vnímam ako výzvu do budúcnosti. Človek má neraz pocit, že už vzhľadom na svoj vek pomaly ale iste prichádza do cieľa. Ale keď sa tam v skutočnosti ocitne, zistí, že to nie je ešte cieľ, ale práve naopak, nový začiatok. Takže toto ocenenie je pre mňa hlavne novým začiatkom v činnosti maďarských kresťanských demokratov. Annál is inkább, hiszen politikailag sem mindegy, hogy az itt élő magyarságnak van egy újabb, eddig elhalóban lévő eszmerendszere újul fel tulajdonképpen. A o to viac, že ani politicky to nie je jedno, že Maďari žijúci na Slovensku majú nové možnosti. Obnovuje sa nový prúd, ktorý akosi upadol do zabudnutia a je ho možné zhrnúť do jedného slova. Kresťanstvo, partajné sformovanie kresťanskej ideológie. Ja mám pocit, že v tejto politickej strane nadobudne nové rozmery. Tí, ktorí v túto ideológiu veria, tým naozaj vrele odporúčam, aby sa stali členmi Maďarsko-kresťansko-demokratického zväzu.